Pán Ježiš Kristus. No, si myslím, že už ma mnohí poznáte, ale predstavím sa, som abstinujúci alkoholik, hlupo. Mám 38 rokov. Pochádzam zo Spišskej Ulici. Tam som sa narodil, tam som prežil detstvo. A tam som prišiel aj o svojich rodičov, keď mama mi zomrela, keď som mal 13 rokov. A otec, keď som mal 18, akurát som prišiel z vojenčiny. Človek vtedy nevedel, ako ďalej, bez rodičov, viazaný na otca. Tak sa ma ujala rodina v Rímavskej, kde som bol 13 rokov a práve asi tam sa začalo to najťažšie obdobie mojej alkoholickej kariéry. Prvé roky boli také kamarádske, idete z roboty na pivo, idete na ubytovňu, tak to pokračovalo nejaký čas. A asi posledných 5 rokov sa to už stupňovalo a už to bolo stále horšie a horšie. A po mnohých upozorneniach, ktoré prichádzali, aj keď som si nedal povedať, prišiel prvý pád. Poubližoval som, komu sa len dal, celej svojej rodine a ten môj priateľ alkohol bol silnejší ako ja. A zamestnávateľ povedal, že stačí a v roku 2008 so zmenou slovenskej meny prišiel aj moja zmena v živote, čiže musel som odísť. Takže som bol nezamestnaný a hovorím si, mám brata vo Spišskej, pôjdem k nemu. No veď som aj šiel, no ani tam to neprestávalo a jeho to tiež prestalo baviť, lebo mal vlastnú rodinu. Takže povedal, pobal si veci a choď, kde chceš. Nakoniec som si našiel robotu vo Spišskej. Som robil rok na dohodu a rok na zmluvu na jednom družstve a pásol som jalovice a ani tam to neprestávalo, lebo hovorím si ako dobrý bača, v žiadnej kapsičke nemohla chýbať fľaštička. A tak to išlo ďalej, stal sa jeden problém a dostal som výpoveď aj stade a už som nemal vôbec kam ísť a zostal som na ulici. Na ulici som bol vyše roka a nebolo to veľmi ľahké, keď ste na ulici ako bezdomovec a musíte žobrať každú korunu a nemáte nič, nemáte teplú vodu, strechu nad hlavou, nemáte sa na koho obrátiť. Priateľov máte len vtedy, keď máte peniaze a keď nemáte, tak ich nemáte vôbec. Každý sa vám otočí chrbtom a je to dosť ťažké. V roku 2011, asi 3 dni pred Vianocami, to sme chodili ešte na polievky do Charity v Spišskej, tak mali dole voči jeden pán, ale ten odmietol, si mu bol prednejší alkohol. Tak zavolali tam a povedali, že môžem prísť, tak som prišiel. A týmto sa začal môj nový život. Kým som nebol levočí, vôbec nechodil som do kostola, nemal som vieru. Nepoznal som Pána Boha, nepoznal som nič. A tam sa to úplne zmenilo. My sa tam tiež dosť modlíme, myslím ako v kláštore pod Znevom. Máme tam ráno ruženec o 7:00, potom máme pracovnú terapiu, o 12:00 máme modlitbu Anjel Pána, potom o 3:00 korunku, o 4:00 omšu a potom o 5:30 sa modlíme ešte jeden ruženec. Potom máme večeru a pekný deň za nami, o 10:00 večierka do postele a spať, oddychnúť si na druhý deň. Môžem sa za to, čo mám, poďakovať možno práve aj Kruciate, ktorá ma v roku 2012 vzala do Medžugoria, za čo im ďakujem. A tam asi začalo dochádzať k môjmu obráteniu. O
necelý rok na to som prijal sviatosť birmovky, sviatosť krstu, sviatosť svätého príjmania. Od roku 2012 som začal ministrovať, čo ministrujem až dodnes. A minulý rok som bol v Lurdoch, 3-krát som bol v Šturzovke a ak mám pravdu povedať, za celý život som nezažil toto a také duchovné hodnoty ako práve v tomto útulku. Ale my to nevoláme útulok, ale dom svätého Františka, lebo útulok je to pre ľudí také nedôstojné, lebo v útulku sú väčšinou zvieratka. Čo robíme cez pracovnú terapiu momentálne? Momentálne máme jeseň, čiže také jesenné práce, rilovanie, dostali sme drevo od pána biskupa, takže za to môžeme tiež pekne poďakovať a máme, keď sme začínali práve v útulku, v dome svätého Františka, mali sme elektrické kúrenie, akumulačky a spávali sme pomaly vo vetrovkách a dnes sa už môžeme vyspať pohodlnejšie. Urobili sme si plynofikáciu, práve vykopali sme si jamy, prerezali diery, čiže sme si všetky tieto práce pripravili, vlastne sami prišli plynári a dokončili všetko ostatné. Máme nový kotol na drevo, kúrime si sami. Máme svoju vlastnú kuchyňu. Čo ešte? Chlapci sa podieľajú väčšinou na výzdobe kostola, keď je Veľká noc, Vianoce, pripravujú stromčeky vianočné. A ja môžem dneska len poďakovať možno Pánu Bohu, že som tu, že mi dal toľko síly, že môžem zvládať všetky tieto životné prekážky tak, ako ich zvládam. Môžem poďakovať Pane Márii, že ma pozýva na také miesta, ako je Medjugorje, Lurdy, či už aj sem do Lendaku, keď je patronka Kruciaty. Ale v prvom rade musím poďakovať nášmu riaditeľovi Jozefovi, nášmu patrovi Romanovi a povzbudiť všetkých chlapcov, lebo naozaj len modlitbou sa dá dokázať oveľa viac, ako len sedieť so založenými rukami a možno chodiť niekde po ulici, po meste a flákať sa. Ja sa troška pridržam aj jednej vety od pápeža bývalého Jána Pavla II, že lásku bez kríža nenájdeš a kríž bez lásky neunesieš. Ďakujem.